boilí z aminodipe. Naše chytačky sa skladajú z našich najvyšších boilí srát, plus sú obohatené o príslušný aminokomplet, ktorý je postavený na tekutých potravách. Vynikajúca záležitosť na krátkodobé rybačky alebo ako odlíšenie vášho nástrojového boilies od návnady. Ponúkame v príslušných príchuťach našich boilies o hmotnosti 120 g v priemeroch 16, 20 a 24 mm.